Po tretíkrát v histórii samostatného Slovenska budú mať občania možnosť zvoliť si zástupcov do orgánov vyšších územných celkov. Voľby do vyššieho územného celku sa budú konať 9. novembra tohto roku v budove základnej školy na Dolných Lúkach, tak ako tradične. Na vykonanie volieb sú vytvorené 4 volebné okrsky, pri nich budú fungovať 4 okrskové volebné komisie, 4 zapisovateľky. Brezová pod Bradlom spolu s mestom Myjava a s okolitými obcami je zaradená do volebného obvodu číslo 3. To znamená, že budeme mať spolu s okolitými obcami a s Myjavou rovnakých kandidátov na predsedu a rovnakých kandidátov na poslancov. Vo volebnej miestnosti volič dostane okrem obálky 2 hlasovacie listky, a to na prvom hlasovacom listku, kde je zaregistrovaných 6 kandidátov na predsedu samosprávneho kraja. Kružkuje sa a samozrejme len jedno meno. U poslancov je to zaregistrovaných 12 kandidátov, na hlasovacom lístku sa kružkuje maximálne 2 alebo 1 kandidát, pretože v našom volebnom obvode číslo 3 sa volia 2 poslanci. Akým spôsobom môžu hlasovať tí, ktorí sa nemôžu fyzicky dostaviť do volebnej miestnosti? Občania voliči, ktorí zo zdravotných dôvodov alebo akékoľvek iných nemôžu sa zúčastniť volieb priamo v budove základnej školy, majú možnosť aj v deň hlasovania, prípadne aj vopred nahlásiť u nás na Mestskom úrade, ale najlepšie v deň hlasovania konkrétnej okrskovej volebnej komisii nahlásiť voľbu do tzv. Prenosnej volebnej schránky. Volebné miestnosti budú v sobotu 9. novembra otvorené od 7. do 22. hodiny. Pri príležitosti Mesiaca úcty k starším pripravilo mesto Brezová pod Bradlom v pondelok 28. októbra stretnutie dôchodcov, jubilantov v Národnom dome Štefánikovom. Prítomným sa prihovorila primátorka Eva Ušiaková. Pre jubilantov pripravili slávnostné posedenie s občerstvením. Mesiac október je mesiacom úcty k starším. Stretávate sa aj po iné mesiace s úctou od mladších? A nie. Nie. Nielen pre pozvaných jubilantov pokračoval program v kinosále Národného domu vystúpením dýchovej hudby Myjavci. Prečo je podľa vás dýchová hudba bližšia staršej generácii ako tej mladšej? Nie je to všade, sú rôzne kraje a oblasti, kde dýchová hudba zaujala aj mladých ľudí. Tuto na Myjavsku je skôr ten folklór a muzika, ktorá je sláčiková, takže tuto je to trochu slabšie, ale sú oblasti, kde zaujala aj mladšiu generáciu a mladšie generácie a tí starší ľudia boli vlastne na takejto podobnej muzike vychovaní. S úctou k starším sa málokedy stretávame u mládeže z vyšších ročníkov základných škôl a u žiakov stredných škôl. Myslím, že každý si to môže sám dať do kontextu, pretože starší ľudia a staršia generácia pre svoje múdro, ktoré už majú za tie roky odžité, by mohla poradiť aj mladším a niektorí si to uvedomujú, že je to tak, niektorí nie. A tí mladší alebo úplne mladí alebo tínedžeri postupom času vždy na to dojdu, že tá staršia generácia jej treba skrátka prejavovať úctu a treba si ich vážiť. Halloweenská noc začala v Centre voľného času v Brezovej pod Bradlom v utorok 29. októbra. Čo ste na dnes večer pripravili pre deti? Vlastne strašidelný pochod po Brezovej okolo cintorína, starej tehelne až cez školu. Popri tom budú zbierať indície a budú plniť vlastne úlohy, ktoré budú tam na nich čakať a vlastne ich tam budú čakať aj také strašidelné prekvapenia, aby sa vylakali, keď je už ten Halloween, a potom vlastne strávia noc v Centre voľného času. Deti posilnené opečenými špekáčikmi sa vydali na pochod po Brezovej. Bystré oči hľadali indície, nastražené uši počúvali šuchot v kríkoch. Svetlá batériek im ukazovali cestu a hľadali nimi skryté strašidlá. Po návrate do centra však zostali deti vylakané, no plné zážitkov. Aké úlohy ste mali plniť? Mali sme zaštekať ako psi. Mali sme si potom s našim susedom strihnúť kameň, papier, nožnice a ten, kto prehral, tak ten musel toho druhého nosiť na chrbte. Potom sme mali každého objímuť a začala mu krásnu halloweensku noc. Čo sa ti najviac páčilo na strašidelnom sprievode? Jak boli zavesení na strome. Čo sa dialo po príchode do Centra voľného času? Keď sme prišli, nebolo tu svetlo, nemali sme batohy a bolo to tu všetko rozhádzané. Boli prekočené sedačky a zobrali nám veci. Čoho si sa najviac bál? Toho, že mi šlohli
Ruksak. Po nájdení svojich vecí deti upratali miestnosti a pripravili sa na halloweensky spánok. Líder tabuľky 2. triedy Juh Bradlam Brezová pod Bradlom, hrajúci v modrých dresoch, odohral v nedeľu 27. októbra zápas s domácim tímom zo spodnej časti tabuľky Tatranom Polianka. Priebeh však nebol jednoznačný a muselo sa bojovať až do samého záveru. V 15. minúte zahrával kapitán Bradlanu Marian Michalička priamy kop a prekonal brankára domácich. Zaujímavosťou je, že brankár Polianky má 45 rokov a do brány nastúpil bez rukavíc. Veľa nepresností na strane hostí vyústilo do vyrovnávajúceho gólu na 1-1. V druhom polčase si viac šanci vytvárali domáci, no trestuhodne ich zahadzovali, Bradlam podržal hlavne brankár Peter Maliarik. Tlak hostí sa prejavil až v nastavenom čase druhého polčasu, keď po štandardke hlavičkoval pred bránou Vladimír Bzdúšek a hráč Polianky nasmeroval loptu do vlastnej brány, čím pomohol Brezovanom k tesnému víťazstvu 2-1.